A Ivana, a ty aké máš zlepšováky? V tomto v jazdení. Za chvíľku ťa tu uvidím 10 koní a zase budeš ich tu točiť. Ako sa volá tento? Uma. Je to quarter horse. Zakývaj, fotíme ťa. Ale tebe, jak to už ide, ty sama jazdíš? No neuveriteľné. Nechcela si im dať gumy? Netreba. Sú zavesené tam na úzdečkách. Či by nám ich niekto zobral? A v krabici ešte v červenej.